Pokiaľ ide o skúsenosti so slovenským lobbyingom, by som povedala, že najmä, možno, že kolegovia majú iné skúsenosti. Viem, že bol veľmi silný v období, keď sme prijímali euro, ale ja som v tej oblasti nepracovala, ale hlasovala som, lebo tam vždy je, najmä v týchto citlivých záležitostiach, vždy je prítomnosť absolútne rozhodujúca. Keď by mne chýbali dvaja poslanci v tejto situácii, tak takisto prehra. A aj v prípade eura bola situácia vo výbore taká, že výbor bol rozpoltený, takže tam bolo potrebné, aby sme tam boli na podporu všetci. V niektorých oblastiach ten lobbying je veľmi potrebný a veľmi zaujímavý. Jedna záležitosť, ktorá sa chystá a považujem za mimoriadne zaujímavú a želám v tejto oblasti silný a dobrý lobbying. To je vymedzenie koridoru severo-južného, aby sa to dostalo do vybraných priorít, ktorý by spájal Adriu s Baltikom. A nie je nám jedno, či tá trasa pôjde cez Rakúsko, cez Grác a Linz, alebo cez Bratislavu, Brno a tak ďalej. Takže ak by sme mali zhrnúť, ja mám nie veľmi dobré skúsenosti so slovenským lobbyingom. Je to ako, nechcem povedať, že v plienkach, ale v detských topánkach určite. Nevyužívame tie možnosti, ktoré máme, ale musím povedať, že ani na vládnej úrovni, a to nehovorím ako opozičná poslankyňa, v tomto momente citujem napríklad pani Belohorskú, ktorá sa nemohla dostať týždňa a mesiace k svojmu ministrovi zdravotníctva, pretože niekedy je potrebné, aby človek vedel, aké je stanovisko vlastnej krajiny a organizácií, ktoré v tejto oblasti pracujú. Máme na druhej strane veľmi dobré skúsenosti s misiou, a to nehovorím kvôli vám, kvôli starým známym, ktorí pracovali na misii. Tam veľmi skoro zbadali, že tá spolupráca je potrebná a je dobrá, pretože čo sa nepodarí na Koreperu, môže sa podariť v parlamente. Ale myslím si, že je to nedocenená záležitosť v porovnaní s ostatnými krajinami. Pozerám sa na vás, máte pred sebou veľké výzvy, zrejme aj dostatočne veľký životný čas, aby na tomto poli je naozaj, to je pole neorané pre slovenské organizácie. Samozrejme sa veľmi tešíme, keď nás niekto vyhľadá, ale veľmi často používajú tie najslabšie formy lobbyingu, napríklad aj pri mliečnej kríze dostali sme jednotný list od pána ministra pôdohospodárstva. Veľmi neúčinný lobbying. Si myslím, že naozaj na tomto poli sú možnosti nevyužité a sú aj veľké výzvy. Tomu vám želám veľa úspechov, aby ste týmto výzvam čelili úspešne.